Zdravá vás, Mária, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života tvojho, Ježíš. Svatá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Díky, krásne. Ďakujem. Hej ľudia, počúvajte. Mám tu svedectvo pre vás, ako sa Boh dotkol môjho života. Blížku vstup. A chcem vám povedať, že je to naozaj super vec. Predtým som vnímal Boha ako niekoho, kto je strašne ďaleko. Ale viete, on je naozaj tu a miluje vás. A pri jednej spovedi sa ma Boh hlboko dotkol a zistil som, že život s ním môže byť naozaj živý a že on vás miluje a zaujíma sa o vás a koná každodenne, že odpoveda na vaše modlitby. Tak ja vás pozývam, aby ste odozdali svoj život Ježišovi. Lebo je to tá najlepšia vec, čo môžete spraviť. Lebo v Kristovi je sloboda, priatelia, tak ja vám žehnám, aby ste prišli k Pánovi a naozaj je to tá najlepšia vec v vašom živote. Lebo on zomrel za vás na kríži, za všetky hriechy, aby ste vy mohli žiť slobodne. Tak nebojte sa mu dať svoj život. Bohu díky. Ďakujem. Bohu vďaka. Ďakujem. Ježíša môžeme pozvať do našich rodín, do riešenia všetkých veľkých starostí, s ktorými si nevieme sami poradiť. A môžete sa modliť modlitbu Rúženec oslobodenia. Tak môžete sa pomodliť vždycky za seba, alebo za svojich blízkych, alebo za rodinu. A za rôzne nevyriešené problémy, ktoré má skoro každý. S vami by som sa pomodlila rúženec za rodinu. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak na zemi. Chlieb náš vezdejší dej nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim viníkom. Až keď Ježíš vyslobodí moju rodinu, bude moja rodina oslobodená. Ježíšu, zmiluj sa nad mojou rodinou. Ježíšu, uzdrav moju rodinu. Ježíšu, zachraň moju rodinu. Ježíšu, vysloboď moju rodinu. Ježíšu, zmiluj sa nad mojou rodinou. Ježíšu, uzdrav moju rodinu. Ježíšu, zachraň moju rodinu. Ježíšu, vysloboď moju rodinu. Ježíšu, zmiluj sa nad mojou rodinou. Ježíšu, uzdrav moju rodinu. Ježíšu, zachraň moju rodinu. Ježíšu, vysloboď moju rodinu. Ježíšu, zmiluj sa nad mojou rodinou. Ježíšu, uzdrav moju rodinu. Ježíšu, zachráň moju rodinu. Ježíšu, vysloboď moju rodinu.